Čítanie z prvej knihy kráľov. Jezraelčan Nabot mal vinicu, ktorá bola v Jezraeli pri paláci samarského kráľa Achaba. Preto Achab povedal Nabotovi: daj mi svoju vinicu, urobím si z nej zeleninovú záhradu, lebo je hneď vedľa môjho domu. Dám ti za ňu lepšiu vinicu, alebo, ak ti bude lepšie vyhovovať, dám ti za ňu striebre, čo je hodná. Nabot mu odpovedal: nech ma pán chráni, aby som ti dal dedičstvo svojich otcov. Acha prišiel domov mrzutý a nahnevaný pre odpoveď, čo mu dal Jezraelčan Nabot, keď mu povedal: nedám ti dedičstvo svojich otcov. Hodil sa na lôžko, tvárou sa obrátil k stene a nechcel jesť. Prišla k nemu jeho žena Jezabel a pýtala sa ho: čo je s tebou, že si taký zronený na duchu a nechceš jesť? On jej odvetil: pretože som povedal Jezraelčanovi Nabotovi: daj mi svoju vinicu za peniaze, alebo ak chceš, dám ti za ňu inú vinicu. A on mi odvetil: nedám ti svoju vinicu. A jeho žena Jezabel mu povedala: máš ty ale autoritu a pekne vládneš nad Izraelom. Vstaň, jedz a buď dobrej mysle, ja ti zadovážim vinicu Jezraelčana Nabota. V Achabovom mene napísala list, zapečatila ho jeho prsteňom a poslala ho starším a predstaveným. V jeho liste písala toto: vyhláste pôst, Nabota posaďte na popredné miesto medzi ľudom a postavte dvoch mužov, Beliálových synov, nech mu svedčia do očí. Rúhal si sa Bohu a kráľovi. Potom ho vyveďte a ukameňujte, nech zomrie. A jeho spoluobčania, starší a predstavení, čo s ním bývali v meste, urobili, ako im odkázal Jezabel, ako bolo napísané v liste, ktorý im poslala. Vyhlásili pôst a Nabota posadili na popredné miesto medzi ľudom. Vošli dvaja mužovia, Beliálovi synovia, posadili sa oproti nemu a diabolsky proti nemu svedčili pred celým zhromaždením. Nabot sa rúhal Bohu a kráľovi. Preto ho vyviedli za mesto a ukameňovali. Potom poslali Jezabel odkaz: Nabota ukameňovali, je mŕtvý. Keď Jezabel počula, že Nabota ukameňovali a že je mŕtvý, povedala Achabovi: vstaň a vezmi si vinicu Jezraelčana Nabota, ktorý ti ju nechcel dať za peniaze, lebo Nabot nežije, je mŕtvý. Keď Achab počul, že Nabot zomrel, zobral sa a šiel do vinice Jezraelčana Nabota, aby ju zabral. Počuli sme Božie slovo. Bohu ďaká. Pán s vami. I s duchom tvojím. Čítajú sväté evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom: počuli ste, že bolo povedané oko za oko, zub za zub. No ja vám hovorím, neodporujte zlému. Ak ťa niekto udrie po pravom líci, nastav mu aj druhé. Tomu, kto sa chce s tebou súdiť, zjať ti šaty, nechaj aj plášť. A keď ťa niekto bude nútiť, aby si išiel jednu míľu, chod s ním dve. Tomu, kto ťa prosí, daj a neodvracaj sa od toho, kto si od teba chce niečo požičať. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. A Talmud hovorí o jednej legende, že v určitom kráľovstve sa nachádzal veľmi skvelý lekár, schopný, šikovný, ale pretože bol až taký šikovný, mal aj veľmi veľa nepriateľov a tí ho potom falošne obvinili u kráľa. Kráľ ho dal do väzenia, a to tak, že bol prikovaný vo väzení a hodne trpel. Napriek tomu si žalárnici všimli, že tento lekár nechradol, že jeho životné funkcie vždycky fungovali dobre, že v tom väzení ako si neostarol, a samotnému kráľovi to nedalo a preto išiel za tým lekárom, ktorý tam už sedel určitú dobu, a pýtal sa na dôvod, ako to, že ostatní väzni tu chradnú, umierajú a ty máš stále tú takú fantastickú životnú energiu. A vtedy lekár povedal kráľovi: ja mám 5 pirulok a každý deň si ich beriem. Trošku sa prekvapil kráľ a sa pýtal, aké pirulky berieš tu vo väzení. On hovoril, že tá prvá je nesťažuj sa. Tá druhá, keď trpíš za svoje hriechy, dobre ti tak.
Tretia, pokiaľ trpíš za hriechy iné, tiež dobré. A pokiaľ teda máš vieru, Boh je blízko teba. To je tá štvrtá pirulka. A piatá, Pán Boh ťa vyslobodí. Keď kráľ počul túto odpoveď, vyslobodil tohto lekára, pretože pochopil, že bol nespravodlivo uväznený. A čítal som to, čo nie je legenda, slávny židovský psychiatr Viktor Frankl, keď bol v koncentračnom tábore, prežil. A on hovorí, že prežil na základe toho, že sa vedel deliť so svojím kúskom chleba, ktorého bolo veľmi málo v koncentračnom tábore, s tými väzňami, ktorí to najviac potrebovali. A takisto máme príklad svätého Maximiliána Kolbeho. Kolbeho museli dobiť a Kolbe sa tiež vedel deliť z toho mála, čo nebolo ani životné minimum. Teda vidíte, že človek dokáže znášať zlo. A teda dneska sa hovorí o to, čo nazývame mysterium iniquitatis, o tajomstve zla. Teda určite, že väčšiu vinu má ten, ktorý spôsobuje zlo, ako ten, ktorý absorbuje zlo. My sa v živote cítime úplne bezmocný bez zloma. Mnoho razy, keď sa tak trošičku analyzujeme, meditujeme o dnešných čítaniach, skôr vidíme ako obete zla. Ale pozor, mnoho razy my spôsobujeme zlo tým druhým. A Ježiš Kristus sám hovorí Ponskému Pilátovi, väčšiu má vinu ten, ktorý ma vydal tebe. Všimnite si prvé čítanie. V prvom čítaní máme analogický hriech ako u kráľa Dávida. Teda dve historické obdobia, ale nie až tak veľmi vzdialené. Judské kráľovstvo, Izraelské kráľovstvo. Jeden monarcha túži po manželke druhého a preto Dávid posiela Uriáša, kde si do toho najtúžšieho boja. A používa svoju mocenskú moc. Napíšel list generálovi Joabovi, tam ho postavil ten najtúžší boj. A keď Uriáš zomral, vtedy si privlastil jeho manželku Betšebu, ako by sa nič nebolo stalo. A kráľovstvo pokračuje ďalej. Všimnite si veľmi podobne. Návod je, Achab je rozžiarlený, pretože túži po vinici toho druhého. A čo robí? Jednoducho, keďže si nevie poradiť, pretože zákony sú také, že neobchádzajú ani kráľa, pomôže si svojou manželkou. A tá zosnuje politický proces, tu vidíte zneužitie 8. Božieho prikázania. Nabod je ukameňovaný, on berie vinicu, pozemok toho svojho blížneho, hoci podaného, a kráľovstvo pokračuje, ako keby sa nič nebolo stalo, dialo. Čo však máme u týchto dvoch kráľov? To, čo je veľmi pozitívne, je, že dokázali poznať zlo. Teda, a Dávid to poznal na tom sociálnom proroctve, ktorom povedal prorok Nátan o bohatom chudobnom človekovi a ovečke. Achab to poznal cez proroka Eliáša, ktorý mu oznámil Boží trest. A jeden i druhý sa kajajú. A ni jeden ani druhý neobíde celkom Boží trest. Ale všimnite si, že na základe kajúcnosti týchto dvoch kráľov Boh mení svoje stanovisko. A toto je, hádam, dôležité, že i my v dnešných čítaniach by sme sa mali vedieť tak kriticky rozpoznať, že sú momenty, keď aj my spôsobujeme zlo tým druhým. A teda iste tých momentov je veľa. V našich životných vzťahoch niekedy vieme nasadiť taký ironický ksicht, že toho druhého uráža. Niekedy vieme pichnúť nejakú takú sarkastickú poznámku a tým našim najbližším, kde sa veľmi cíti, že k ním nemáme lásku. Niekedy nevieme odpustiť tomu druhému. Máme veľmi zatvrdelý vzťah, alebo sme veľmi kalkulačne vypočítaví. A teda určite, že každý z nás by si mal spýtovať dneska svedomie, ako miluješ svojho blížneho. Miluješ ho ako seba samého a potom ako miluješ sám seba. O toto ide. Teda dnešné čítania nás pozývajú k čomu? K pokáňu. Trošku vnútornej revízii, ako prežaruje Kristus cezo mňa. Teda mnoho razy v našich správaniach, v našich postojach tým druhým, aj spôsobujeme druhým zlo. Teda isté, že prvá vec je kajať sa. Prečo? Pretože kajaním, pokáním, my dokážeme lepšie absorbovať zlo. Ono sa hovorí, že keď ťa nutí vojak ísť milú cesty a on má pušku a ty máš jeho proviant, ktorý má 40 kg, po to puško prvú milu prejdeš. Ale ako prejdeš druhú milu? Iba tak, že vieš, že s tebou kráča Boh. A že dokážeš ju prejsť a dokážeš prejsť a potom aj tretiu milu. A toto je, hádam, dôležité, aby sme pochopili, že potrebujeme sa kajať, prosiť o odpustenie našich hriechov, aby sme vedeli pochopiť aj tajomstvo zla v našom živote.
Možno, že ono je preto, aby sme vedeli sa za tých druhých obetovať a modliť. Teda Job trpí vo svojom živote. On absorbuje nejaké zlo, on nevie o ňom, aké je, pochopí až na konci života. Všimnite si, že Job je ten, ktorý má priniesť obetu za tých svojich troch kamarátov, ktorí nemudro hovoria. On trpí výkarne, trpí za nich. Teda mnoho razy my absorbujeme zlo aj za tých druhých. Ale Boh nám dáva k tomu sílu. Ale kedy nám dáva k tomu sílu? Lebo tedy, keď sa začneme kajať z našich hriechov. Práve pokánie má tú nadprirodzenú sílu a schopnosť, že nás vnútorne čistí, že nás vnútorne pripravuje. Aby sme boli skutočne Kristovi. Teda Kristus, ako si všetky naše hriechy, naše neduhy, akoby vpil do seba. Určite, že tie slova svätého Pavla na svojom tele dopĺňam to, čo chýba Kristovmu utrpeniu, pochopíme len cez príklad a cez život Ježíša Krista.